číslo 6, schválenie alebo neschválenie prevádzkovej budovy domu služieb. Tento materiál pár slov ja. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, sme sa na dvoch alebo troch zastupiteľstvách predtým rozprávali o možnosti alebo o žiadosti, ktorú tu máme od podnikateľov, o žiadosť o odkúpenie našho majetku, to je dom služieb v Giraltovciach. S týmto, že keď sa párkrát pred niekoľkými rokmi už tu uchádzali, niektorí sme hovorili, že dom služieb nepredávame, že je to náš majetok, zatiaľ slúži pre nás, pre občanov. Teraz, keď sme zvažovali, čo s ďalším majetkom v meste, ako sa nám pomaličky náš majetok vyprázdňuje, je tu opäť takáto ponuka a ten návrh išiel z toho, že ak môžeme získať finančné prostriedky, aby sme ich použili na rekonštrukciu starého mestského úradu. Hovorím o jednej z posledných možností, ako získať finančné prostriedky a zachrániť majetok, ktorý je v našom meste a má, podľa mňa, nie má historickú, ale má určitú pre nás takúto vážnosť, že je to budova, kde bola predtým radnica. Podľa posledných informácií, ktoré máme, že je z nejakých rokov 1910 a neviem akých, ale nie tak, ako sme uvádzali my, že je z roku 1922. Tak či tak, onak nie je to historická pamiatka, nie je to kultúrna pamiatka, ani nie je šanca ju do tohto stavu dostať, aby bola v centrálnom registri Slovenskej republiky zapísaná ako pamiatka, pretože zapisujú sa stavby, ktoré sú koniec 17. začiatok 18. storočia. Ináč, čo sa týka Slovenska, tých kultúrnych pamiatok je až. Dali sme spraviť určitú ekonomiku, ako nám vychádza dom služieb za posledných 10 rokov. Tento materiál ste dostali aj materiálov na dnešné zastupiteľstvo, pripravovala vedúca finančného oddelenia pani inžinierka Kurčová, snáď potom dotázy niektoré na ňu. Chcem len povedať, čo nás viedlo k tomu, či predať alebo nepredať. Áno, je na svete veľkú výzva na ministerstve hospodárstva ohľadom možnosti rekonštrukcie aj majetku mesta tak, aby sa znížil tepelný audit a aby táto budova bola zateplená, aby energetická náročnosť sa dostala do bodu A1 podľa určitých kritérií, ktoré vydalo ministerstvo hospodárstva. To, čo na poslednú zastupiteľstve hovoril pán poslanec Šrenk, som zisťoval na ministerstve životného prostredia a je to pravda. V priebehu do 15. februára, aj keď tomu neverím, dneska je 13. výzva ešte vonku nie je, ale na ministerstve nám bolo povedané, áno, je pripravená výzva, kde to obmedzenie je, ale návrh je až do 2 miliónov eur, ale komisia, alebo tí členovia, čo sú v komisii, doporučujú, že by tam bolo nejakých 500, maximálne 600 000, pretože tých žiadostí bude zrejme viac. Bude sa to týkať viac menej mestských miest v rámci Slovenskej republiky, pretože hovorí sa o tom, že obce mohli čerpať programu rozvoja vidieka, aj keď 7.4 a 7.2 boli zastavené, mali by isté výzvy v rámci operačných programov opäť. Tým, že táto možnosť tu je, prichádzal som s týmto návrhom a je tu žiadosť o odkúpenie alebo možnosť o odkúpenie tohto majetku, aby sme pristúpili k tomu a tieto finančné prostriedky za predaj domu služieb použili na rekonštrukciu starého mestského úradu, kde má mesto spravený projekt, aj keď bol projekt spravený v roku 2006, nespĺňal všetky technické a stavebné parametre, aby mohol byť použitý pri spracovaní žiadosti o NFP. Tento projekt by treba prepracovať aj čo sa týka tepelného auditu a čo sa týka možno nejakých modernizačných prvkov, pretože prešlo nejakých 10-11 rokov. Myslím, že s týmto projektom sa môžete oboznámiť u nás na mestskom úrade na oddelení výstavby. Už keď sme robili pred 3 rokmi 4 pešiu zónu, časť tej pešej zóny bola zakreslená aj okolo budovy starého mestského úradu, čiže tie firmy, ktoré tam robili, sme žiadali o to, aby nám do
stavebných prác zapojili aj inžinierské siete s možnosťou napojenia na starého mestského úradu do sieti vodovodnej, kanalizačnej, elektrickej pripojky. A keď sme robili v minulom roku aj tepelné hospodárstvo, čiže ide tam na rozvod rekonštruovaných teplovodov práve po pozemku starého mestského úradu, kde sú vybudované parkoviska, je spravená aj odbočka, čo sa týka tepelného hospodárstva. Veci, ktorých ste dostali vy, my sme do domu služieb pred 10 rokmi brali úver, investovali sme na opravu fasády a hlavne strechy, pretože bola už vtedy v havarijnom stave. Stalo nás to úver nejakých 90 000, tie položky nákladové máte rozpísané v tej tabulke, ktoré dávala vám vedúca finančného. Áno, v auguste roku 2016 sme splatili úver, čiže viac menej je dom služieb ekonomicky čistý a prinášal taký a taký zisk, ako máte tam za posledné roky. Ak chceme dokončiť dom služieb, ak to je naša budova mesta, podľa návrhu krycieho listu, ktorý mi dal pán inžinier Kolár, dokončenie zadnej strany s výmenou ešte pár okien, ktoré tam je tu 49 990, čiže takmer 50 000 ďalších, ktorých my podľa toho, koľko dávame do obnovy majetku, to je robota na nejakých 3, 4, možno 5 rokov, aby sme každý rok po 10 000 to robili, alebo zobrať opäť úver a za 50 000 túto budovu dokončiť. Nehovorím o tom, aké sú tu žiadosti a to, ako by tento majetok využíval ďalej, ale chcem povedať, že ak tento majetok ostane v našom meste a pomaličky, ak to budeme musieť do neho vrátiť peniaze, pretože ostalo nám už pár našich nehnuteľných vecí, o ktorých sa staráme a ktoré nám za posledné roky značne klesli na cene. Konkrétny prípad knižnica, kde sme mali vyvolacú cenu pred 3 rokmi nejakých 60 000 vrátane pozemku, potom to bolo 50, 45, teraz keď od pána inžiniera Matího s obidvoma pozemkami a knižnicou navrhujeme cenu 30 000 eur, o ktorom bude potom hovoriť ešte prednosta mestského úradu. To isté nás čaká pomaličky aj s našim majetkom, to je špeciálnej školy, kde podľa všetkých informácií, ktoré mám, ostáva ďalší majetok, ktorý nám spadne do lona, pretože špeciálnu školu podľa všetkého očistíme od študentov, ktorí nie sú z mesta Gilaltovce, a tých 20 žiakov by malo byť preradených do pavilónu A na základnej škole od septembra. Aj z tohto dôvodu hovorím o tom, že ostane nám majetok, o ktorom budeme musieť ďalej rozhodovať, čo s ním, ako ďalej a ako naplniť určité veci tak, aby tento majetok či už prinášal zisk, alebo aspoň bol 0 k 0. Hovorím to aj z toho dôvodu, že som tu 4. 5. volebné obdobie a stále sme hľadali finančné prostriedky, ako opraviť starý mestský úrad. Bola to jedna z mojich priorít v rámci volebných kampaní aj v rámci sľubu občanov, tak ako je to dokončenie cesty Bardejovská a snáď aj tá plaváreň. Tu vidím aj možnosť dofinancovania aj tej plavárne, kde máme rozostávanú stavbu, a ak by sme mali vlastné zdroje, vieme sa uchádzať cez ministerstvo školstva, odbor telesná kultúra aj o dofinancovanie takýchto zariadení a myslím si, že aj v našom meste, keď sa občanov pýtame, tak tá plaváreň, aspoň si to ľudia žiadajú, aby to v meste bolo. Ďalšia vec, o ktorú opieram tieto veci, ak chceme ďalej v dome služieb snáď aj pokračovať, úprava nájmu nás určite nebude. Vieme, aká je to citlivá otázka, ale aj tí podnikatelia, ktorí tam sú, a chceme zachovať ten tvar, alebo tak, aby to malo určitú ekonomiku, tak na budúci rok sa úprave nájmu určite ani my nevyhneme a je to tiež jedna z citlivých otázok. Tie otázky, že čo s tými službami, ktoré tam sú, ak tam príde podnikateľ taký alebo onaký, stále hovorím, že máme k dispozícii, aj keď nie je to otázka mesiaca, dvoch, ale ak by sa dokončila rekonštrukcia starého mestského úradu, ten projekt zahrňa presun mestského úradu komplet všetkých kancelárií aj s úradovňou, čiže tu by ostala len zasadačka a matrika a prakticky 2
poschodia kancelárie by mohli byť použité či už na služby, prvé poschodie, druhé na kancelárie pre podnikateľov, ktorí teraz majú sídla v dome služieb alebo v iných prenajatých priestorov. Ďalšia alternatíva, ktorá tu je, máme tu žiadosť pána Hrušku, ktorý má teraz zatiaľ vydané stavebné povolenie na jednu časť, pripravuje územné konanie a možnosti aj bude žiadať nás poslancov o odkúpenie pozemku. Jeho štúdia zaujíma také ELKO s výstavbou, kde plánuje aj administratívne priestory, obchodné priestory a na druhom poschodí, ak mám dobrú informáciu, reštauráciu. Čiže ak nám pár podnikateľov odíde do týchto priestorov, ostanú nám voľné priestory v našom majetku a tam už potom vidím o to väčší problém, pretože tá konkurencia tu je. Je na vás, ja vás chcem poprosiť o podporu tohto schválenia predaja, ale je to na vás, na poslancov, ako sa rozhodnete. Tým pádom, ak to nebude predané, ja hovorím, pre nás menej roboty, tento projekt zatiaľ potom stopneme, tu nemá význam robiť projekt starého mestského úradu, úpravu tohto projektu a spraviť všetky veci to, čo nás stojí pre podaním do ONFP, aby sme to robili. Takýmto jeden projekt máme, to je bývalá revitalizácia rómskej osady, kde tiež čakáme, že sa niečo ešte pohne cez regionálny operačný program ľudské zdroje alebo cez regionálny operačný program, ktorý pripravuje splnomocnenec vlády pre rómske komunity pán Abel Ravaš. Toľko z mojej strany, nech sa páči, ak máte dotazy vy, do služieb. Chcem ešte povedať tú jednu podmienku, ktorú by som potom rád dal, tak ako to mali v iných mestách, keď predávali domy služieb, že aby dom služieb bol minimálne zaviazaný zmluvou 15 rokov napojený na centrálny zdroj, pretože to by nám potom krivilo ekonomiku v našom mestskom podniku Viratel. Nech sa páči. Stanovisko, keď mám dobré informácie, komisie správy majetku mesta bolo nepredať a že predať Starý mestský úrad. Hovorím, na Starý mestský úrad nemáme žiadnu žiadosť, že by niekto chcel kúpiť, to je jedna vec. A druhá vec, hovorím otvorene, ak by sa predával Starý mestský úrad, tak sám by som potom už možno využil inštitút, ten svoj, ktorý mám, že by som uznesenie nepodpísal a snáď by som požiadal potom občanov v referende, či ho predať alebo nepredať. Keď nie sú peniaze teraz, možno o 2 roky budú, bude niekto iný primátor, tak bude to potom riešiť ho. Nech sa páči, od vás stanovisko. Pán Ligovky. Ja poviem stanovisko našej komisie výstavby. Stretli sme sa pred 2 týždňami v spoločnej komisii. Neboli sme už označenia schopní, stretli sme sa dnes. Prebrali sme tie veci a z komisie vyšlo takú športovou terminológiou, poviem príba prospech toho, že sa má dom služieb predať. Takže väčšina bola za to. Nech sa páči. Pán Hravinský. Z našej komisie si prezentoval pán primátor, že sme vydali stanovisko, že nepredať. Tak ma informoval pán Čelova. Áno. To stanovisko dobre interpretoval, v podstate tam bol myslím, že 4 dom. Pomer nepredať s tým, že rád by som ešte upozornil možno na to, že nepredávame len budovu ako takú. Uvedomme si jedno, alebo teda snažíme sa o predaj, uvedomme si jedno, že predávame fungujúcu firmu. Lebo s budovou predávame aj nájomníkov. Pozor, predáme všetkých nájomníkov tomu, kto ich kúpi, on si ich nechá, samozrejme, ak bol by blbý, keby to neurobil. Čiže on bude mať fungujúcu firmu, ktorá podľa posledného čísla je dneska, keď nič neurobí, čo by bol blbý, lebo tie energie sú strašné, keď nič neurobí, bude mať 25 000 zisku, dajme tomu, neviem, aké sú tam predajné ceny, za 20 rokov to má naspäť. Ale to by určite nikto neurobil, ja keby som to kupoval v položke energie, tam by som niečo s tým riešil. Hej, lebo keď si zoberieme, že sme zobrali 100 000 úveru na zateplenie, vymenenie okien a energie od roku 2006 z 52 000 na 67 000, niečo nie je v poriadku. Zrejme by to chcelo, aby naše oddelenie správy majetku mesta sa tomu intenzívnejšie venovalo, lebo ja osobne som správcom v bytovke v Gečke, my sme zateplili a viem, ako sa správa zateplená budova a ako sa správajú energie v tejto budove. Čiže minimálne na tomto
Keď by sme zobrali ekonomiku, že nájomcom nechám nájom, teda nájom plus energie spolu tu beriem dokopy ako nájom, a v jednej hodnote zdvihnem mu nájom o 20% minimálne a nezaplatí nájomník nič, ale ja zaplatím menej na energiách a môžem mať ďalších 10 000 do zisku tejto firmy. Čiže je to fungujúca firma, ktorú sa pokúšame predať. Nie je to budova ako taká prázdna budova, do ktorej ja musím hľadať nájomníkov, do ktorej ja musím hľadať využitie a podobne. Táto budova je fungujúca, prinášajúca zisk. Áno, verím. Len som hovoril Janu, že čo s tým, ak vieme, že ja hovorím konkrétna vec, myslím, že to nie je žiadne tajomstvo. Pán Hruška tu buduje, už pani Hrušková, keď pôjde preč, je 50 m². Ak tam bude tá reštaurácia, tak pán Stinčík má 600 m². Zo 1600 m či koľko, či 2000 m² je 1/4 hneďka prázdna. No dobre, ale však my tým pádom, že chceme tamto predať, postavíme druhú, nám ostane táto budova prázdna. Čo z toho urobíme? Tá sa bude prenajímať. Ale komu to prenajmeme? Tam to predáme s nájomníkmi. Keď teraz hovoríme, že nebudeme mať nájomníkov ani do tamtej, koho prenajmeme do tejto? Začne nám chatrať presne takto, ako nám starý mestský úrad chatra, tak nám bude chatrať toto. A toto nemôžeme celé sa toho vzdať, lebo takúto stavu nemáme inde. A iné priestory, sadovku, matriku ku tomu. No to budeme užívať. No. Toto ostáva Čiže musíme ju užívať aj za cenu, že na poschodí nebudeme mať nič. A to sa mi zdá, že bude podstatne väčšia strata ako tá budova, ktorá momentálne stojí, keď na ňu nájdeme peniaze, opravme ju. Ale nepredávajme niečo, čo funguje. To je 30 000 každý rok z nášho rozpočtu. Tie peniaze my máme zapojené do rozpočtu. Tak 30 000 tam až nie je... A zoberme si, že teraz máme 20 000, 4 000 už je splatených. Čiže rok 2017 minus tých 4400, ktorý je úver, máme 24 000. Plus, keby sme niečo robili na energiách, to je 30 000, ktoré vieme mať bez toho, že by vyšovali cenu alebo čokoľvek iné. Ako nikto nespochybňuje, že je funkčná tá budova aj že nám prináša zisk. Len ide o to, či chceme starý mestský úrad prerobiť, alebo ideme do extrému, alebo nám padne. Tak za akú cenu? Hovoríme, že príde nám ďalšia budova, ešte nevieme, ale keď môžeme predať, dajme tomu tuto. A je to jediná budova, ja tvrdím, že jediná budova, ktorá má kladný hospodársky výsledok. Bolo by zaujímavé všetky budovy, ktoré sú v správe mesta, urobiť takúto kalkuláciu. A jediná, ktorá nám prináša zisk, tu predáme a všetky ostatné sú stratové. Ja len chcem povedať svoju skúsenosť, pretože som sa nevedela rozhodnúť, tak som využila tú možnosť byť na komisii, hej, na vašej konkrétne. A čo ma akože najviac zarazilo, bolo to, keď som sa pýtala pána vedúceho, v akom stave technickom je budova, či je komplet vymenené okna a či je zateplená. Povedal si mi, že hej, všetko je OK. Čo ako som stíchla, pretože som si nebola teraz istá, vedela som o tom, že zbora to nie je hotové. A po druhé, veľmi ma mrzí, že vlastne pred členom komisie ste prezentovali iba to vaše stanovisko. Nepovedali ste to druhé. Za každým, tam sa o ničom nehovorilo, len o tom, že nepredať. No, ale však tam každý svoj názor mohol povedať. Ale akože ja si myslím, že ako predseda komisie a vedúci oddelenia správy majetku mesta ste mali povedať aj tú druhú verziu, čo keď. Čiže keď som povedala to A, tak musím povedať to B a nech sa tí členovia tej komisie rozhodnú. Ale z vašej strany obidvoch bolo prezentované iba to jedno, nepredať. Takže dosť ma to... Ale ja neviem, čo iné by som mal prezentovať, keď ja prezentujem to, o čom som presvedčený. A po prípade čísla, ktoré nám dajú. Ja nemôžem prezentovať iný názor. Ale to je v poriadku, ale ste mali povedať aj to, čo sa stane, keď tí nájomníci, ako bolo spomínané, odtiaľ odídu. Lebo tak, ako bola predstav pán primátor... Ale to nevie, čo sa stane. 500 metrov štvorcových tam bude prázdny. Bude? Vieme, že to bude. No, Ja neviem. Bude. No a to vy viete. To ja môžem potom povedať, že toto tu bude prázdne. To je presne tvrdenie proti tvrdeniu. To je... Dobre, je to tvrdenie proti tvrdeniu, ale toto chcem povedať, že mali ste povedať aj tú druhú verziu. Len toto chcem povedať. Preto som tam išla a veľmi na mňa zle pôsobilo to spoločné sedenie dole, keď sme boli, keď pracovníci mesta, jeden hovorí toto a druhý hovorí toto. Keď na také sedenie ste mali s takou tabulkou. No. Môžem? Áno. Tu tada nie
niečomu, že ako vedúci správy majetku mesta. My sme niekedy v stredu, alebo kedy, nám bolo povedané, pripravte ekonomiku domu služieb za posledný rok. Za 2 dní, tak sme ju pripravili, to, čo som prezentoval, a ešte som aj povedal, že to je za 2 dní, čo sme dali dokopy a v jakom je stave. A dom služieb je stále takom, že je opravený a za roky bude vymeniť 6 okien nič žiadne. 6 okien za roky bude vymeniť choď sa pozrieť, na pizzerii zo zadu, keď už povedzme, že ja vymeniť, hej, a je zadu fasáda neurobená. A inak je dom služieb je funkčný. Ja neviem, čo som mal ešte iné vyrátať. Dom služieb, ešte som tu dal, že minus 10 000 som dal dole ekonomiku, že upratovačky a práca našich údržbárov a neviem čo všetko. Pri tom upratovačky máme zarátané v cene, ako v nájme. A teraz to, čo bolo povedané, ja mám povedať, alebo čo si mám vymyslieť, že čo keď bez dom služieb prázdny. My sme tu na to, aby sme hľadali tých nájomcov, keď niekoho máme. Nám zatiaľ tí ľudia chodia a sa pýtajú, chcú tam ísť. Áno. A fakticky ešte poviem, že zo svojho pohľadu, ja som sa veľmi držal na to, aby som nepresadzoval svoj názor, som bol akože veľmi tichučko poviem na komisii správy majetku mesta. Bola som tam. No, veď si bola. No, tak práve preto mi je dosť čudné, že ja som sa nestával ani tak. A keď sme boli dole, tak znova, keď sa opýtali môjho kolegu ako stavbára na to, že čo na to, tak povedal, nevyjadrujem sa. Tak ako ja už neviem, ako čo my z mesta máme, tu ste sa bavili teraz s Matúšom na nejakých veciach, na drobnostiach a v podstate nebolo pripravené. Čo chcete po nás v dome služieb za 2 dní, aby sme pripravili? Alebo ja nepoznám tvoje myšlienky, čo všetko chceš, čo keď bude. Tak keď mi poviete, že čo bude, keď bude dom na polovičku prázdny, tak vám to vyrátam podľa nájmov, ktoré tam sú, aká tam bude stráta alebo zisk. Pardon, hej, ale ja som pracovník mesta, ktorý to, čo dostane za úlohu, sa snaží pracovať. Urobiť. No. A snažím sa fakt nie, lebo kde sme zvolení predstavitelia, nepresadovať nejaké kričať tak alebo tak. Chápem ešte jednu vec, že vy 11 to rozhodnete. Nie my z mesta to rozhodneme. Preto si myslím, že vy ako zamestnanci mesta, nie len ty, ale všetci, by ste mali tie úlohy, ktoré od vás žiadame, plniť dôsledne. Tak keď žiadate od nás, aby sme vám predniesli, že je najlepšie to predať, tak mi to treba povedať, že je najlepšie to predať a ja pripravím tak, že je najlepšie to predať. Janko, neurážaj sa. Takisto si nabrúsený, jaký pán poslanec Verčímak. Len toto som vám chcela povedať, že keď som sa ťa opýtala, v akom stave je dom služieb, a ty si mi povedal, že je OK. Áno, je tak bolo povedané. No. A na druhej strane, toto vám vypýkam, že ste mali povedať, aké sú plusy pri predaji a aké sú minusy pri tom, že sa nedajú. Dobre, vieme, keď môžem ešte zareagovať presne k tej práci zamestnancov, tak poviem ešte jednu vec. Nechcel som to tu navyťahovať. Bol som v piatok za vedúcou finančného oddelenia. Chcel som sa spýtať na položku ten tretí stĺpec 6424 eur. Z čoho sa skladá, čo tam je, že by mi to povedala, že aké faktúry. Bolo mi povedané, aby som si sadol a listoval vo faktúrach a hľadal. Tak asi tak. Nech sa páči, pani Kučová, ak môže, pani Ja k tomu. Keď si sa ma pýtal na tú položku, tak som ti povedala. Sú tam všetky materiály, všetky údržby, ktoré boli použité počas roka, všetky služby, ktoré tam boli zrealizované, revízie, poistenie, skrátka všetko, čo sa týka tej budovy. A faktúry, ja ti neviem presne povedať. Som povedala, faktúry sú tu, môžeš si tu, keď chceš, môžeš si ich pozrieť. Áno, lenže ty si povedala, že bolo tam všetko, čo bolo na tú budovu naúčtované. A ja som ti na to povedal, že po skúsenosti s tým, ako bolo účtované na ihrisko, umelú trávu dole, neverím tomu, že je tam účtované len toto, čo bolo fakturované na dome služieb. Preto som chcel vidieť všetky faktúry. Tak Jano, potom toto, ak máš takýto počítok, tak ja si myslím, že buď tam kontrolór, alebo aj ty s kontrolórom si príďte a si tieto veci, to sa nevedol, že... Ja len z toho, že robím správu, viem, že 6400 eur nemôže byť v revíziách a v iných údržbách, lebo všetko je rozúčtované
tieto služba a nájom. Ale to nie je Ale spoločné. áno, ale tu máš všetky To príjmy a všetky výdavky, aj Čo sa tie týka- No, výdavky, preto som ktoré hovoril, sú dajme tam len rozpočtované služby. nájomníkom. Toto som Teda ti služby, povedala. odpísme to od služieb a dajme tam len čistý nájom. Ale toto je jednoduché. Ako... Služby máme rozúčtované, máme 0 k 0. Mali by byť, keď nie sú, je to chyba. Čiže služby, keď od toho oddelíme, zoberieme nájom, krát metre štvorcové, máme čistý príjem. Nič iné tam nemôže byť. Každá revízia, všetko je rozúčtované nám, nájomníkom. A vieme o tom, že je to nám rozúčtované, lebo som tam. Takže čistý nájom, a toto je, nám hovorí o tom, koľko máme na tom dome služieb. Na tú tabulku tiež sa dá... Áno, dá sa to, Aj ako toto má svoju logiku, je to dobre spracované na to tu konkrétne. Nie, ja som takúto tabuľku dostal, prosím, to sú pre mňa od môjho zamestnanca, najprv poslanci. Volta, Fakticky poslanci sme dostali schválenie spôsobu predaja, ale ako pozerám, tu neviem vôbec, či chceme predávať, alebo nechceme predávať. preto toto je, jak konceptuálne oni, najprv budeme hlasovať, či to predávame, alebo No, nepredávame. Toto lebo je... to budeme potom o tom debatovať. Komisie sa neloží, mestská rada. Nie, nedovolila sa. Nedohodná tiež. Pán Pála, Pri pohľade na túto tabuľku, ktorá tu je nám predložená, je tu síce vidieť v roku 2015-2016 zlepšenie tržieb, zlepšenie príjmu za túto budovu, ale situácia, ktorá v tomto období vznikla a vzniká a možnosti, ktoré sú, môj názor je taký, že premarniť túto šancu by bolo teraz podľa mňa trestuhodné, ja nikomu nevnúcujem môj názor. Podľa mňa by bolo trestuhodné, pretože táto budova v súčasnosti sa dá veľmi dobre speňažiť a na druhej strane zoberme, čo sa dá za to v meste urobiť. Keď už len zoberieme účelovo využiť prostriedky, či už na skladku úverov mesta, alebo na dokončenie toho škaredej časti nášho mesta, čiže tej mestskej budovy, alebo dokončenie ďalších akcií v rámci mesta, podľa môjho názoru takáto šanca už nebude. Takúto šancu, ako máme teraz, môžeme, pretože keby bol len jeden kúpec, alebo keď sú tam dvaja, traja kohúti, dá sa tá dojsť ku slušnej sume, ku takej, ktorú my ani za 30 rokov, keď budeme prevádzkovať túto budovu, nedosiahneme a počítajte, že za 30 rokov do tej budovy treba aj niečo vložiť. Ja nehovorím, že treba sa zbavovať mestského majetku, že treba to, ale môj názor je taký a budem hlasovať za to. Pri tej situácii, aká teraz je, budem hlasovať za to, aby sme išli do tohto predávania. nech sa páči, pán Šrejk. Môjom pohľadu presný opak, presný je práve predať nejakú slova fungujúcu firmu, o ktorej mám pocit, že od posledného sedenia je nejak vytváraný záujem to predať, sú hádzané rôzne čísla, to bolo aj vlastne povedané, že raz sú čísla ako v predchádzajúcom prípade k technickým službám, sú prilepané náklady na tú budovu, aby sa znevýhodnil, respektíve ukázali čísla ako negatívnejšie. Skôr sa pýtam, či hľadal niekto okrem možnosti predaja ako optimalizovať náklady a zvýšiť ten zisk okrem zvýšenia nájomných zmluv, lebo každý vám pozerá na tú druhú zložku. Mám pocit, že tak ako Jakub povedal, že tie energie pri zateplení budove dobre nie 100%, ale už minimálne museli ísť dole, takže je niekde problém. Tie mzdové výdavky taktiež, keď sú raz refundované nájomníkmi, prečo sú zarátané do týchto výdavkov. A ďalšia hypotéza, keď sa bavíme, bude pravda, nebude, je hypotézou, že či tá možnosť ešte bude, lebo tá budova nebola nikde ponúknutá verejne. Čiže nevieme taktiež, či nebude záujem o 2-3 roky, keď vieme, že je to fakt zlé, ju predať. A za akú cenu? Myslíš to? Áno, už Starý mestský úrad? Nie, komunál, bavím sa pri komunál, že nepredať to teraz, ale predať to neskôr. Ja myslím, že tam príležitosť nepríde, aby sme sa vôbec rozhodli niekedy to predávať. Ale predávať teraz niečo, čo funguje, je nezmyslom. A ďalšou otázkou nebolo možno zodpovedané to ani výkladok semestrálneho rozpočtu. Akým spôsobom bude nahrádzať.
Bavíme sa o jednorazovom príjme, ktorý bude to jedno v akej výške, nie je to vyčíslené, alebo respektíve, či by to išlo do jakov. Vieme, že ten príjem, alebo ten zisk tej budovy, to ako to nazveme, sa v priebehu 1 roka preje. Jedno, či to pôjde do rekonštrukcie budovy, ktorá neviem, či je až taká potrebná pre nás a nevyhnutná pre fungovanie mesta, lebo máme tu iné problémy, zásadné, fungovanie mesta a nevradzové ekonomiky, v tých číslach, aké mesto dlhodobo vykazuje. Tou nevyhnutnosťou je vlastne, že sa otvorí tu ďalší problém s touto budovou, ktoré zase navážu na vaše slova, bolo povedané, že pán Puška, alebo kto postaví tú budovu, budú tam aj administratívne priestory. Čiže on už pohltí, bolo povedané, že budú aj administratívnych priestorov, čiže on už pohltí niektorých nájomníkov. Čiže koho my reálne chceme dať do tejto budovy. Súhlasím, že tá budova ostane na ťarchu, bude vytvárať náklad. Tejto budovy sa ani predajom len tak nezbavíme a vlastne keď už máme naviazané na to nejaké ďalšie zámery, že musí sa používať. Neviem si predstaviť, čo bude s touto budovou. A možno ešte posledné, čo ma napadlo, to sú zase vaše slova, k tým číslam, ktoré sú z môjho pohľadu skreslené, lepené. A neviem, že som sa bavil o nejaké finančné analýze, toto sú len nejaké čísla v tabulke, nie sú to podklady. Chýbajú podkladové čísla, čiže jak ja hovorím, že či už nejaké konkrétne faktory, to isté bolo Matušere, rozpis, presne, že to, čo... Takže teraz hovorí, že nedovolíte vedúce finančného, že to dáva... Nie, ja som povedal, že chýbajú podklady. Tie čísla musia byť podložené, nie sú. Sú len hodené. Ale že tie čísla boli stále iné, takže preto... Áno, čiže vytvára tú pochybnosť, nie? Dobre, tá pochybnosť nastala vtedy, keď sme boli na komisii, keď mal iný názor pán Čabala, iné pani Kurčová, a vtedy sme podali, Iveta, spravíš všetky príjmy, aké boli výdavky do tabulky. No však ale stačilo ich vypísať tie výdavky. Keď ich máme raz v programe, tak neverím, že nevieme vytlačiť, že čo tam bolo fakturované. Ale už by to nebolo o tabulke. Tak to nevadí. To nevadí, je to jedno, ja si to prejdem. Tých 6 000 eur nemôže byť na 20 stranách, to nikdy nehovorí. Každá budova členníctvo mesta je nejako anarchicky evidované, čiže malo by sa vedieť očleniť, že čo je nalepené na tú budovu. A posledná vec je k energiám. Možno to ostatní zachytili tú informáciu nejakoľkom a neviem, či tým pádom to bude pravdivé a nie je to skresľovanie týchto údajov, že budova komunitné centrum je napojená vlastne na ten prívoz, ktorý je aj komunálny. Je to tak? Mám si jednouberné miesto, čiže... Ako čo, na teplo? Áno. Nie, tam sú, teda ide to cez tú budovu, ako ďalej na služieb, ale meranie sú samostatné. Dobre, a tých 67 000 je očlenených už, alebo je to len čisto komunálne? Tak to si nepoviem, ale ako je samostatné, myslím, meranie. No, meranie je samostatné, takže potom nie je problém tam očleniť. Len podľa čísel si myslím, že skok nebol taký adekvátny, o úploku sme v komunitnom centre navýšili odber, ale tiež nie. Ale nám ani ekonomika... naša úspora. Nám, tak to chcem povedať, že nám, čo sa týka tepla, nám to ekonomiku na to služieb nezhoršuje, pretože my za teplo si necháme platiť. Áno, ale mohli by sme si nechávať platiť za nájom a nie za teplo, ktoré rozúčtovávame. To je za druhá vec, ale akože... Zákazník by nezaplatilo nič viac a my by sme mali... Na tých služieb to nie je, lebo sú služby a sú nájom. Dobre, nech sa páči k tomuto bodu, pán Čižek. No, takže času asi máme dosť, poviem teraz jednu vec. S prestávkami sa tu vraciam, chodím, odchádzam, stále som tu zase a rozmýšľam teraz o tom. Ja už pred sebou veľa toho nemám, za sebou mám dosť, čiže musím... Ja keď si tu naspojím potom na toto, tak ja to viem kľudne živky o to, že čo ďalej a kedy sme schopní to urobiť. Moje skúsenosti za tie roky, čo žijeme na Slovensku, i tu sú také, že keď sa to začalo pustiť súkromník, tak za chvíľu je to hotové. My dokážeme riešiť veci 20-30 rokov a sa nevieme pohnúť nikam. Ja jak občan teraz poviem. Vedel by som si geotorce predstaviť tak, že by tu bola v prvom rade robota. V prvom rade, že i to staré MMV sa urobilo nejaké pekné, MMV také historické. A túto budovu, keď som bol súkromník, aby som ju kúpil a mal na to postavil, by som tam byty, ktoré by mi prinášali. Lebo by ste videli, keby to zobral súkromník, že tie náklady na teplo by okamžite
Takže trošku mám ten názor tu ako na poslancov vás podám, že je to presne opačne, lebo tak sa hovorí, pravica zvykne ako fungovať takto na tých, ľavica takto, tu je to teraz presne opačne prezentované. Už poznám vaše myslenie. Neviem, vám poviem úplne, neviem, ak by som mali ani tým číslam takto veriť, neveriť. To sú také čísla, ktoré sa dajú všelijakrát vrezov, tie detaily sú, to nie je nič neisté, ale ide o víziu, proste, ako máme teraz víziu a čo vieme. Nejde si tu tak, že sa nebudeme dneska rozprávať, ako mali Svidničania sa stretnú, ja susedia a sa nerozprávajú, proste sú tak kvôli politike rozhádaní. Takže toto by som ako nedal, že to tak u nás bolo, lebo teraz ide o to, jak sponopiť, čo momentálne by bolo najlepším riešením pre nielen pre primátora, pre nás všetkých, pre občanov, že máme tu problém, jak zase povedal na ličný ples, ale keby sme to predali teraz za jakú sumu, máme sme predstavu, aký je záujem od jaký sume. Toto už zase potom poslanci, najprv si sa bavíme o tom, či predať alebo nepredať. Budeme sa baviť o sume a nevieme, budeme tu 2 hodiny mať prázdnu slamu. Ja zatiaľ tlačím prázdnu slamu, lebo každý si svoje hajdy, to sa nechce nikam poštíať, že o to, že keby sme aspoň vedeli, alebo približne, alebo dajme tomu, dajme to na predaj, dajme to, a keď tam sa povie cena, môžeme to ešte stopnúť, do takých ďalej. Nejaký taký spôsob, nejak teraz pomaly pokračovať ďalej, lebo toto zase, čo primátor hovorí, toto musím dať za pravdu, tam skončí za chvíľu špeciálna škola, lebo tieto zákony sa pripravujú, treba hore v škole niečo riešiť, lebo tam je problém s tým učením, kedy sme, lebo tam ostane ďalšia budova prázdna, ktorú bude treba vybrať a budeme sa ďalej. Tak veci. A ide o to, či ja vám poviem, aj Geraltovce sa rozbehnú vtedy, keď tu bude robota. Tak budú ich podnikatelia, budú administratíva, všetko bude. To je podmienené tými vecami, ktoré tu teraz hovoríme. To sú veci, ktoré nikto dneska nevie, čo sa hovorí. Úprimne vám poviem, neviem, čo by som počul. Mám pravdu ja povedať za seba. Dobre, nech sa páči. Ďakujem. Pani Žigoňová. Ja som, pán poslanec, prepáč, trošku oponovala, lebo poznáme sa tu navzájom za tie roky, no jasné, ale nedel to na pravicu a na ľavicu. Tuto nie je teraz o tom. Tuto je o tom, že čo je dobre pre občanov, bez ohľadu na to, či sme modré alebo červení. Prepáč. Môj osobný názor je taký, že nie, že nedôverovať tabulke, dôverovať tabulke. Nemusíme byť nejak vyštudovaní, ekonomicky vzdelaní, že by sme nepochopili to, čo sa splácal úver. Osobne si myslím, že by malo byť teraz pri zisku. Však aj tak bol zisku, aj keď sa splácal. Takže to znamená, že tých 40 000 už je vrátane tých 160? Áno. Takže ďalších 10 rokov máš predstavu, že sú len 45? No nie. Plus 100. No však to rozprával. O tom rozprávam. Že minimálne o ten stĺpec sa to priráta. Tak zase nehovorme, že sa chceme vzdať niečoho na úkor niečoho. Chápeme všetci, že starú budovu treba upraviť. Že to je tu na hanbu, lebo to tu chátra. Ale nerobme to pre Boha na úkor niektorej inej budovy. A ešte fungujúcej. Hľadajme riešenie také, jak už si tu pán primátor povedal, prejdú 2 roky. Možno, že tu príde taká situácia, že naozaj staneme z popola jak Fenix a príde nám dačo také, že opravíme aj tú budovu, ale rozpustíme nás. Však ja, Marinka, ja hovorím, áno, je to Ja len pred nami, chcem to ja dávam prezentovať návrh. môj Nie, názor, nič lebo... sa nedieje. Ale ja som povedal, jaká je alternatíva, jaká je možnosť. Je to také prirovnanie, keď môžem, to je tak, ako keby sme rozdiel medzi tým, či doktor Hrinko predá svoju budovu, alebo ju predá aj s nájomníkmi, alebo teda s ľuďmi, ktorých ošetrujeme. Čiže aj tu na. Nie je to len budova, je to aj o nájomníkoch. Hrinko tiež predáva aj za inú cenu. Hej? Takže preto to chcem povedať, že stále sa bavíme o budove. Je to firma. Či chceme predať, či nechceme predať. Ak nie, tak jasne, dám hlasovať, kto je za predaj tejto budovy domu služieb, hlasujú poslanci, kto je za, 1, kto je proti, 4, zdali sa, 5, tak návrh neprešiel na hlas. Dobre, ďakujem pekne, môžeme pokračovať ďalej. Pavel.
energií. Lebo to sa bavím o tom, že energie sú tam vysoké a tak ďalej. My ako spoločnosť Gratel, ja som sa hlasil o slovo, bohužiaľ nebolo vydané, že my ako spoločnosť Gratel túto budovu zásobujeme teplo. Na to mám tabuľku, kde je spotreba tepla za rok 2016. Dobre povedem, tam bolo 6-7 tisíc eur za energie. A tak tam bude aj elektrina, aj voda. To znamená, že ja to vám chcem povedať, že tam bola spotreba necelých 24 tisíc eur bez DPH za teplo. DPH, dajte aj z DPH, aby sme To je rozprávali normálne čísla. 29 aj na čo. 20 tisíc eur by bolo 30 tisíc eur. Čiže 29 aj niečo. Čiže viacej ako polovica z tej spotreby energie sú iné energie ako teplo. Tak to by ma ešte viac potom zaujímalo, že aké. To znamená, že ja si myslím osobne... No dobre, ale všetky veľky, teda prevádzky, ktoré sú tam, majú elektrínu platenú sami. Majú svoje merače. To nie je pravda. Veľké prevádzky, áno. To sú len pomerové merače, ale elektrina ide cez nás. Elektrina ide cez nás. Fanaticky, ja ti doporučujem prísť za pani Kučovi, sadíte si, prejdi si všetky. Dobre, ale to je spotrebe, to není v službách tejto položke služby 6 000, 12 000 človeka. To je energie, to sú energie. A máš energie, tam sú energie. To je nájde najomníkov, ktorí tam sú. Ide cez nás. Si zaplatia najomníkov. Väčšiu spotrebu elektrické energie a tepla. A ja si osobne myslím, že to bude mať stále ešte väčšiu spotrebu, pretože v tých dnešných cenách, keď si vieme domyslieť všetky dôsledky, ktoré súvisia aj s kursom v dnešnej dobe, kde to síce možno také, že sa to vraceme do 2016 a tak ďalej, ale tá budova má veľké nároky na spotrebu elektrické energie. Dobre, keď vás môžem poprosiť, máte čísla aj iba čisté teplo za nejaké 2-3 roky dozadu 4? Jak sa tam vyvíjalo? Od vás uzbierateľmi? Momentálne mám tu rok 2016, ale nemám to. Lebo aj toto by ma zaujímalo, že zateplili sme budovu a nám tam energie takto vstúpajú, tak to je... Ja si myslím, že tam spotreba tepla, tam nie je... A zasa nemenili sme tam prevádzky takým spôsobom zásadným, že by nám nejaké energeticky náročné prevádzky tam neboli. Ja osobne som chcel trošku sveta to, čo robili, že sa zateplilo, že vstúpa spotreba energií, tam je to... Všetko tepla asi nie. No ale menej to asi nebude. Predpokladám, lebo by to bolo, niekde by to muselo skočiť. Pri zateplení to muselo niekde skladiť. Dobre, že v roku 2006 sa zateplovalo, tam bola spotreba 52 tisíc. A my sme sa vrátili do roku 2006, my to vieme, vyťaľali do roku 2006. A každým rokom je to vyššie a vyššie. Ja si myslím osobne, že tam je spotreba. Možno by bolo zaujímavé, že či tam nie sú istite veľké, alebo niečo také. Pizzeria pečie na drevo. Reštaurácia, jediné to je také. Nič iné nejaké prevádzku tam nemá. Dobre, keď sa páči, pán prednost sa poviem bodom rôzne materiály, ktoré dostali. Ak dovolíte, ja budem sedieť len kvôli tomu, aby som vám odprezentoval aj na počítači. Uznesením zo zastavenia mestského zastupiteľstva 13.12.2016, uznesením číslo 197 z roku 2016 mestské zastupiteľstvo odporúčalo pripraviť návrh na predaj budovy bývalej mestskej knižnice na Dukelskej ulici číslo súpisné 158. Takže pripravili sme návrh uznesenia, možno o komentár by som poprosil potom inžiniera Matiho. Ide o knižnicu a priláhle pozemky, pozemok na parcele CKM číslo 269 a pozemok na parcele číslo 270. Pozemok na parcele číslo 269 má výmeru 793 m2 a pozemok na parcele CKM číslo 270 záhrady má výmeru 487 m2. Doteraz prebehlo niekoľko obchodných verejných súťaží. Neúspešne neprihlásil sa žiadny záujemca, respektíve pamätáte si, prihlásila sa Pravoslavná cirkev, ale vzhľadom na nejaké zmeny v podmienkach financovania nakoniec nedodržali podmienky zmluvy a teda zmluvu sme zrušili, respektíve od zmluvy sme odstúpili.
Pán inžinier Mati pripravil minimálnu cenu, hovorím o cene 30 000, nakoľko je reálna. Máme tu aj fotky, aby sme vám zdokumentovali stav. Priebežne vám to budem meniť. Vykurovanie tu, tam sú gamatky. Zateká niekde okolo strechy, okolo komína. Budova, ktorá je síce ešte na mape zaznačená, ale tu už je zbúraná. V katastrálnej mape ešte figuruje. Čo sa týka vody, tam mám pocit, že vodovodnú pripojku sme nerušili, kvôli tomu, aby následne neboli problémy pri znovu pripojení. Tam sa neplatí nič prakticky, odpúšťame kubík vody, aby bol v prevádzke ten vodomerák. Elektrina je kompletne zrušená, to odberné miesto bolo zrušené. Plyn asi tiež funguje. Takže mám tu návrh, ak bude záujem, na schválenie spôsobu predaja tejto nehnuteľnosti s najväčšou pravdepodobnosťou opäť obchodnou verejnou súťažou. Čiže návrh uznesenia je takýto. Mestské zastupiteľstvo v Giraltovciach schvaľuje predaj nehnuteľnosti, a to budovy, súpisné číslo 158 na ulici Dukovskej v Giraltovciach, zapísanej na liste vlastníctva číslo 821, pozemku evidovaného na parcele CKM číslo 269, zastávané plochy a nádvoria s výmerou 793 m2 v katastrálnom území Giraltovce, zapísanom na liste vlastníctva číslo 821, a pozemku evidovaného na parcele CKM číslo 270 záhrady s výmerou 487 m2 v katastrálnom území Giraltovce, zapísanom na liste vlastníctva číslo 821 na základe paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obci z Nenine z Košíc predpisov formou obchodnej verejnej súťaže s minimálnou cenou 30 000 eur. Nepripravovali sme podmienky obchodnej verejnej súťaže, pretože ide o to, či budete mať záujem vôbec odpredať to. Podmienky sa pripravia na budúce zastupiteľstvo. Čiže konkrétne podmienky, ja neviem, koľko bude súťaž zverejnená, tak ďalej. Toto len išlo kvôli tomu, aby sme čo najskôr vám dali informáciu, či to môže ísť takto. Volíme tú obchodnú verejnú súťaž, boli možnosti prihlásenia viacerých záujemcov. Situáciu poznáte, viete, ako to tam je. Čo sa týka prístupu, je problém s prístupom, preto to aj odrádza potenciálnych záujemcov. Pozemok má, ak to zaokrúhlim, nejakých 13 ďárov, takže je to celkom zaujímavé. Ale ako budova, neviem si predstaviť, kde som stával, koľko by stála rekonštrukcia na nejaké normálne užívanie ako rodinný dom. Nech sa páči tomuto bodu. Apoštolská cirkev, či aká to je? Nie, to bola pravoslavná. Nie, ale teraz, čo mali záujem predtým? My sme ich oslovili ešte, keď sme to naposledy dávali do obchodnej verejnej súťaže, povedali, že oni už investovali nejaké finančné prostriedky do rekonštrukcie teraz prenajatých priestorov. Ale sú prenajme teraz. Asi to neviem, ako tam fungujú. Čím sú majú to prenajme? Ja mám informáciu, že vraj sú prenajme. Ale my sme ich oslovili, že beží takáto súťaža, keďže sa niekoľkokrát hlásili, tak hovorím, áno, znižili sme sumu, už relatívne akceptujeme tú vašu, s nimi navrhnutú vtedy. A to mi povedali, no, že investovali už toľko tých finančných prostriedkov, že nechcú. Možno, že sa niečo zmenilo, hej? Rozumiem. Zaujíme veci. Takýto návrh je z mesta 30 000 dom aj obidve parcely, čiže 13 parových záhrad pozemok. Nech sa páči dotaz na pána prednostu. Ak nie, môže dať hlasovať, kto je za. My sme tak pripravili potom obchodné podmienky. Ďakujem, niekto proti. Zdržal sa. Traja, čiže za bolo 8. Pán Pála, Haržinský a
páči, pán predosta, bod rôzne, cena prenajmu sály. Áno. V bode rôznom. Neprepracovali sme vám všetky tie uznesenia, sú na našej stránke samozrejme. Zistili sme, že máme niekoľko uznesení, v ktorých duplicitne máme schválený prenájom, mimo iným prenájom sály, prenájom rôznych vecí a dokonca s rôznymi cenami a staré uznesenia sa nerušili. Keďže konkrétne ide o uznesenie číslo 239 z roku 2009, tu vám ho nalistujem, dnes sme navýšili prenájom za veľkú sálu v Mestskom kultúrnom dome, je tam na diskotéku a tanečnú zábavu na 300 eur. Potom je tam uznesenie 240 z roku 2009, kde Mestské zastupiteľstvo schválilo prenájom za veľkú a malú sálu v Mestskom kultúrnom dome, zasadačku v dome služieb doplnkom s dodatkom pre neziskové organizácie, občianske združenia a iné neziskové združenia s pôsobnosťou na území mesta majú všetky vyššie uvedené poplatky odpustené, to bolo ďalšie uznesenie. A potom tu máme návrh poplatkov, kde je to presne citované, svadba, skúšková, 170 eur a tak ďalej. Všetko toto už máme v zásadách o nakladaní a hospodárení s majetkom mesta. Je tam cenník a hovorím, tieto veci nám duplicitne figurovali v našich cenníkoch. Čiže preto navrhujeme zrušiť uznesenie číslo 239 z roku 2009, uznesenie číslo 240 z roku 2009 a takisto 256 z roku 2009 úprave cenníka, z 2010, pardon, úprave cenníka prenájmu číslo 1. Duplicita sa zrušila. Áno, áno. A takto už nikde inde to neostalo, lebo ono sa to tam párkrát ruší. Prekladali sme to, našli sme to tu na. A polistovali sme uznesenia. Budeme rušiť ďalej. Uvidíme. Čiže návrh, a dáme ešte potom schváliť nové uznesenie. Čiže dáme hlasovať, čo je za zrušenie uznesenia 239 z roku 2009, 240 z roku 2009 a 256 z roku 2010. To je za. Ďakujem, niekto proti. Zdržal sa. A nekonštatujem, že zrušili sme tieto tri uznesenia. S tým má súvis štvrtý bod v tomto návrhu. Niektoré položky nemáme schválené nikde a aby tiež nebola nejaká duplicita, preto navrhujeme zachovať ceny, aké boli, ale aby to boli ceny v jednom uznesení. Mestské zastupiteľstvo schváľuje cenník prenájmov. Po A inzercia spravodajcovi mesta plošná, to znamená celá strana 10 eur, polovička strany 5 eur, štvrtina strany 2,50, osminka strany 1,26 eur, riadková za každý začatý riadok 0,66 eur. Kopírujeme tie ceny, ktoré boli. Inzercia v propagačných skrinkách mesta. Na týždeň umiestnenie formátu A3 6 eur, na týždeň umiestnenie formátu A4 3 eur a za každý ďalší týždeň 3 eur. A po celý hlásenie v rozhlase oznám 3,50 a jubileum 7 eur. Samozrejme s dodatkom, ako bol občianske združenia, neziskové organizácie a iné neziskové organizácie s pôsobnosťou na území mesta Giraltovce sú od týchto prenajmov oslobodené. Inak je návrh ceny sú také, aké boli. Môžem jednu otázku, ako len hľadám som logiku, tá osmienka prečo nie je 1,25, ale 1,26? Všetko je Tiež som si to všimol, zabudol som sa. Hej, tak to bolo. A jak skoro to prechádzalo a zaobchodovanie, ako nedáme tam 1,25 niekedy. Tiež som si to všimol, ale tak to bolo predtým, tak dobre, môžeme dať návrh na 1,25. Ja som možno v tejto veci troška inak, že to, keď vloček niekomu dáme na 1,26, nie je účtom, každá účtovná položka je euro. Berme, účtovník za menej ako euro nerobí. Takže či sa fakt chceme hrať o nejakých euro 26 za reklamu v našom spravodajcovi, lebo buď mu povieme dobre do nejakých 3-4 riadkov nič, alebo čo, lebo to je administratívy toľko, že až tak buď tam dajme normálne ceny 2 eur alebo 5 eur a tak, alebo sa nechajme na 1,26. 4, 6, 8. Nie, vážne, lebo... No vypísanie bločku je... Není to veľká položka. Neviem, aký je záujem o inzerciu, možno pani Osiková nie je. Ešte keď... Ešte nikdy nemala inzerciu na riadkovú 1/8 alebo 1/4
Lebo keď aj zoberieme, že keď tam dáme, skočme zvyšok štvrtiny. tak, keď dáme A3 alebo A4 do vitrinky, je to drahšie a nestojí nás to nič. A hlavne my nemáme A4-kový formát, máme A5-kový formát. Ešte A5-kového robiť osminku. No, je to na nás. Ako, keď nie je záujem o to, môžeme nechať tie väčšie. Tak dajme od štvrtinky do preč, nech je 250 Osminku a riadkovú celá a polovička. Áno. A takisto, čo sa týka vyhlásenia rozhlášená smernicu, tam je troška tiež zmenené. Podľa počtu slov. Ale tak keď nebolo, tak čo, to je jasné. Marienka hovorí, že nebola ani riadková, tak... My si môžeme stanoviť podmienky, keď povieme minimálna inzekcia je na štvrtú strane. Celú a polovičku, Tak, stačí. Družná je Môžeš mať nejaký obrázok, logo a to na jednu osminku aj tak neviem. No, Určite sú pri polovici. Ale nie, to celá polovici a práve kvôli tomu príjma, aby sme toto zúčili. Nechajte ešte štvrtinu, nešpekulujte, odstrániť len 1,26 Ale on si môže dať štvrtinu na pol strany. Zaplatiť za pol strany, ale bude mať štvrtinu. Minimálne to. Jednu osminu škrtnúť a štvrtinu nechajte. Tak, aj po jednu štvrtinu tam riadkový. Jednu osminu a riadkovú vyčiarkujeme. Dobre. Takže návrh uznesenia bude v znení, že Mestské zastupiteľstvo schvaľuje cenník prenajmov po a inzercia spravodajcovi mesta. Plošná polovička strany, štvrtina strany, s tými cenami, ktoré tam sú. Rušíme osminku a riadkovú. Tie zvyšné veci ostávajú. Inzercia v propagačných škrinkách a vyhlásenie v rozhlase. Len to upravujeme, hej? Tie oznámy a jubilea, nedáme to len na jedno hlásenie, ale to hlásenie v rozhlase 7 eur. Nedá sa. Vlastne v rozhlase sme rozdelili tak, že ktoré sú veľmi dlhé, to som niekde čítal obrazne 5 minút niečo, no tak to je za 7 eur, alebo... Do 50 slov je 3,50 a nad 50 slov je ďalších 3,50. Čiže aj pre tých, čo napríklad ponúkajú na predaj. Áno, áno. Takisto To je jedno čítanie, hej? mimo rozhlasového času, To je jeden oznam. 15, tak je A tiež... jeden oznam alebo jedno čítanie. Jeden Oznámy oznam. sa niekedy dávajú dvakrát, trikrát. Či je to jedno prečítanie oznamu? Čiže každé Určitú čítanie hodinu, aj keď to dvakrát zopakuje, obrazne hej, že opakuje, ale za ten jeden oznam. Na druhý deň samozrejme. Nech sa páči. Ale tam tým oznámom už chýba tá poznámka, či je to do 50 slov alebo nie. Trebalo by tam poznámku byť vnútor zastupnosti. Mal to hlas minimálne, lebo tým pádom fakt je to sporné. Áno. Možno na 50 slov 7 eur. Doplniť jeden riadok oznám. Tak, dobre, rozdelíme to tak, že ak tak môžeme zrušiť smernicu nižšie ako toto tu. a príjmeme to tu na, takže oznam do 50 slov, 3,50, oznam nad 50 slov 7 eur. Takisto mimo vysielacieho času je 7 eur. Lebo napríklad, ale je to, lebo ľudia sa sťažujú, že napríklad cez obed hlásim, že im budím deti, sú na mňa kritiky, tak no áno, ale je to také. Opravujeme. Tak toto už musíme zakomponovať tu na do uznesenia, to potom... Dobre, doplníme oznam do 50 slov, 3,50, oznam nad 50 slov, to hlásenie 7 eur, tam to už máme my. Každých 50 slov. Dobre, budeš si dať rozprávky zo zase. Bude kontakt. Takže dám hlasovať, kto je za schválenie poplatkov alebo cenníka prenajmov, tak ako ich prednostal prečítal, čiže inzercia spravodajstvo, inzercia propagačné skrinka a vyhlásenie v rozhlase. Ďakujem, nie je to proti, zdržal sa, ak nekonštatujem, že schválili sme cenník prenajmov. A ešte máš tam? To, čo som vlastne hovoril aj pri kontrole plnenia uznesení, máme tu dve uznesenia, ktoré potrebujeme zrušiť. Vzhľadom na to, že pán Trínkovič odstúpil od kúpnej zmluvy a teda nekupuje druhý garáž. Prvé uznesenie je
má číslo 179 z roku 2016, ide o uznesenie z 26. septembra 2016, kde sme schválili spôsob prevodu nehnuteľnosti formou osobitného zreteľa, čiže toto je jedno, ktoré treba zrušiť. A druhé uznesenie je uznesenie číslo 186 z roku 2016 zo dňa 13.12.2016, ktorým sme schválili samotný prevod nehnuteľnosti v prospech pána Vladislava Trinkoviča formou prípadu hodného osobitného zreteľa. Takže tieto dve uznesenia skrz toho, že teda odstúpil od kúpnej zmluvy, uvidíme, čo s nimi ďalej. Tieto dve uznesenia je potrebné zrušiť. Ale prečo by sme museli rušiť uznesenie o tom, že ako sme ho vyhlasili ten predaj? On iba neuzavrel zmluvu, ale veď podľa tohto uznesenia prebehla verejná súťaž. No, ako bolo to, ale predané to bolo priamo jemu. Nie, tu je o hodne osobitného zreteľa. Tu nie je súťaž, toto. Nie je súťaž, to je priamo jemu. Jemu sme to predali, toto hovorí forma hodná, prípad hodný osobitného My zreteľa. sme poslednú záraz vyhlasili obchodnú verejnú súťaž, ale Trinkoviče sme predávali dva osobitné zreteľe. Jednu kúpil, zaplatil, druhú. Dobre. Čiže rušíme tieto dva uznesenia. Uznesenie číslo 179 z roku 2016 a 186 z roku 2016. To je za zrušenie týchto uznesení. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Ak nekonštatujem, že zrušili sme uznesenia pri kúpe garáže pána Trinkoviča 179 z roku 2016 a 186. To malo byť všetko. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, poprosil by som návrhovú komisiu. Ako nemáme interpelácie, ale keď môžeme ešte jedno zvojiť. Hovorili sme tu o pohrebných službách a o dome smutku. Vystala taká požiadavka, či by nemohlo byť z peniaz mesta alebo podniku služieb zakúpené nejaké piano alebo klavír alebo proste nejaké varhany tam, aby pri pohreboch sa to vychádzalo aj súdlo. Či by to nemohlo byť vybavením tak, ako sú repraky a mikrofóny a tak, že by to bolo tam, že by mohli kantori na tom hrať. Myslím, že katolíci si to nosia so sebou, evanjelíci v podstate nenosia, ale keby tam bolo možno, že by to pomohlo. Pri tomto, že by to bolo celý priebeh pohrebu taký postojný. A nie je to veľká to nie je taká položka, ktorá by venovala tomu bezpečenstvu. Ako vrátke nie je? Mali aj klinici, klavír a zobral od zaja. Doplnil by som len tak tomu ešte, ale tu v tej miestnosti, kde je chladnička. Ale to boli taká oreba. Jeden pravdě. To je další menší. Áno. Keby sa to dalo pomohlo. Ďakujem. No to nie je to takých 4 do 3 tisíc. Pán Žlúka? Minulý rok sme poprosili pána doktora Ronžu, aby prišiel na mestské zastupiteľstvo a dal nejakú správu. Neprišiel, či? Viem o tom. To bola moja otázka. Keďže sa odrocúva Mali sme tu aj, síce na fotografiách to nebolo vidieť, pod starou budovou knižnice ešte nám visí pozvánka na trhy predajné z novembra. Zramujeme to dole, aby... Síce nie je tam rok, ale asi sa netrafíme. Teraz bude ďalší. Oznam. Zramujeme dole. Kultúra. Pán Hrajda. Pán Hrajda. Som chcel zmenom občanov otáziek na parkovanie aut. To je len jedno, môže byť pred rodinnými domami na uliciach našich. Že či je to vhodné parkovať nejaký týždeň, 2, 3 mesiac, pol roka stále na uliciach. Či niečo s tým by sa nedalo nejako podriť. To trošku niekomu prekáža prípadne aj pri zimnej údržbe a tak. My
máme schválené, že pri zimnej držbe žiadame, bolo to hlasené, aby si občania dávali auta do dvorov, pretože robí to problém, je pravdou, ostávajú na každej ulici minimálne 2-3 auta. Robí to problém, to je jasné. Máme to. Najhorší problém je na budovateľskej, to poviem rovno na Koreji, na tej spodnej, tam to je salón, tam je ono a stále im tieto veci, toto je potom na mestskej policii. No. Čiže máme na to nástroj, cez mestskú policiu. Je to aj na kapitálnu nálepku máme 4-5 autá, ktoré tam stoja stále. Hlavne pri zimnej. Teraz už je, ja zmením, môže nás snížiť zase, ale vieme, robí to problém. Niektorí občania doslova žiadajú, aby si mohli prekryť kanál a tam si robia odstavnú plochu. Ak je to možné, že vieme, že nám to nebude robiť problém vo vonkajšej kanalizácii, tak tento súhlas väčšinou dávam a robia sa to na vlastné náklady. Posledná žiadosť, myslím, že je tam od pána Kryžanka. On chce pred svojou predajňou na križovatke Starej Dukelskej tiež má rokovať ešte s pani Mikulovou, ktorá je vlastnička toho domu nad ním, aby prekryl kanál a aby si spravil tam odstavné plochy, pretože ak prídu k nemu kupujúci, tak to je až križovatke a robia tam už potom policajti problémy. Je to, predsa je to križovatka Stará Dukelská a Nová Dukelská. Takže to chce, podávali sme tam súhlas, ktorí si chceli prekryť a že nerobí to technický problém, že dá sa potom, keby náhodou došlo k takej vonkajšej kanalizácie, že má to menšiu dĺžku, jak nejakých 30-40 metrov, tak dávame súhlas. A tieto mestskí policajti auta... By sa obce pozrieť na to, upozorniť. A hlavne tie auta, ktoré tam stoja zaparkované príklad. Tak aby si to v miestnej komunikácii dali do... Čiže Ondrej, prejsi potom po meste. To konkrétne, keď sa smiem spýtať. Tak si prejdeš ulice, budeš vedieť, ktoré stoja stále. Nie, že to konkrétne pol roka parkuje. Ja len príklad hovorím, možno aj rok, alebo mesiac, alebo týždeň. Keď sme konkrétni, tak buďme konkrétni. Treba sa pozrieť na to. Baví sa o domienka aj to sú na to ľudia, ktorí to dávajú, nech prídu konkrétne oni, ja to tu nebudem riešiť. Len sa treba na to pozrieť. Dobre, teraz si prejsť parkovanie na uliciach, na miestnych komunikáciách. Ešte niečo páči? Ja len takú malú poznámku. Ja už som kedysi dávnejšie tu prosila, aby bol povedaný pán Kolár, neviem, či to je, nevidím dozadu, aby nad vchodom do pošty niečo riešil, lebo preteká voda. Lenže teraz to už je komplet kolo celej pošty, tak aby tam upozornili, neviem, či tam je riaditeľka, či kto tam je vedúci, aby si dali dokopy ringu, lebo tam sa nedá prejsť absolútne kolo pošty. Kto to skúsil, vie, o čom rozprávam. Tam teraz, keď bol odmek komplet celej, ako keby pršalo, pod celou ringu. A tým pádom sa po chodníku nedá chodiť. Dobre, stávali zavolať, ak neviem, ja zavolám riaditeľku, si dal do poriadku ringu. Áno, dáme posledné lístka. Všetko som mohol poprosiť. Výjazd to vec, to je bytovky, neviem. Keď niekto tam pôjde, pozrite sa. Všetky segmenty vonku. Nemáme mi takú paku. Čo všetko vonku? Trompa. Celá trompa vonku. Správca konkurznej podstaty to nespravuje, lebo to je likvidácia. To takú paku na neho. Životné prostredie. Životné prostredie. Bytovku. Starí odmietli čistiť kanál kvôli tomu presne, že... Či máme mesto, tak si to sa pýtali, neviem, skýtam sa. V lete tam to bude katastrofa. Nechce platiť, nevyvážajú. Čiže hygiena by mohla chybuť. Stavebný úrad dá tam a... Keď sa páči, pán Šrek. Ja ešte som vlastne tam rozhovorí doplnil. A vlastne ak na najbližšie príde, či môže byť materiál, ktoré nám budú predložené, jeho zmluva. Vlastne, ktorý videli, kto nevideli, ak by som nevítal. A si volá, vlastne, ak má práva, povinnosti a prípadne to vyplýva z toho. To ti vieme poslať. Dobre, či majú ostatný záujem, ak je asi obraz niektorých, môže to byť materiál, tomu voľkom pridané, asi bude vyskúšať voľkom. A možno by som rozšíril na ten bod tých, keďže ja som požadoval tie spory, ktoré tu bežia, ale kde je predpoklad súdnych sporov, možno ešte rozšíriť o to posledné, dajme tomu
zoznam nejakých kontrol rôznych orgánov, ktorí by prilievali nejaké zistenia, pochybenia, nejaké uloženie sankcií, a ktoré by mohli byť tiež mohli niekam viesť. To by som doplnil do toho, ešte tam som mal prehľad možno do toho, čo sa deje. To sa prehľadí, tak som kvalifikáciu. Nech sa páči. Tak návrhovú komisiu na uznesenie. Ja som sa pán primátor pýtala, keby som sa nemajú povedať, že sa hovorilo s dotazom na Samsungku a podobne, tam trebalo aj určenia pri hrobe, keď už tie banány tam majú byť, alebo čo určenie pri hrobe, alebo to určenie. Niektorí majú, keď rôzne štáty hovoria, dá sa to, ale nejaké to zabezpečí. Skôr to určenia ako tie banány. Však je to poplatko, že nebolo v tej kolónke v ceníku. Nebolo to v ceníku? Ručenie iba zmluvy. Ručenie na hrobe. U hrobe. Taký prenos. Tam to by bolo ideálnejšie, lebo by nemali sa ľudí tam nebudí ďalej. Ste bližšie. Len to, ďakujem. Nech sa páči, návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie z 15. zastupiteľstva mestského zastupiteľstva, z 15. zasadnutia zastupiteľstva konaného 13. februára. Takže Ačko berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z 13. a 4. zasadnutia a správu o rentabilite pohrebných a cintorískych služieb poskytovaných mestským podnikom služieb SRO. Schvaľuje program, predaj súboru hnutelných vecí o strávacej cene, to je pre ten girater potrubné rozvody 562 aj ďalšie čísla, výmeňkové stanice 126 752, centrálny dispečing 130, ktorý výlučným vlastníkom je mesto Giraltovce, prospech spoločnosti Girater, so sídlom v Giraltovciach, Dukelská 75, na základe tých paragrafov majetku obcí neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa 3/5 väčšinou všetkých poslancov v cene 818 060 z DPH, z dôvodu, aby daná investícia mohla byť započítaná do ceny tepla pre konečného spotrebiteľa. No, to veto mám problém, ale prosím. Prevoz hnutelných vecí formou prípadu hodného osobitného zreteľa je možné vykonať iba po zriadení záložného práva na daný majetok v prospech mesta Giraltovce. To sme do tej zmluvy ako dávali podmienku. Tým pádom trojka, cenník prenájmov, inzercia spravodajcových mesta, plošná 10 eur, polstrany 5, štvrtina 2,50, inzercia v propagačných skrinkách mesta a trojka na jeden týždeň 6 a štvorka na týždeň 3 a za každý ďalší deň ďalšie 3 eurá. Vyhlásenie v rozhlase, oznam do 50 slov 3,50, za každých ďalších 50 slov 3,50 a jubileum 7 eur. Občanské združenia, neziskové organizácie a iné neziskové organizácie s pôsobnosťou na území mesta Giraltovce sú od týchto prenajmov oslobodené. Ďalšie schvaľovacie predaj nehnuteľnosti, a to budovy súpisné číslo 158, čiže ide o knižnicu, tak ako nám ju bolo tu odprezentované s tými číslami. Znení neskôrších formou obchodnej verejnej súťaže, čiže tu ide o obchodnú verejnú súťaž s minimálnou cenou 30 000 a v časti ruší uznesenie číslo 239 z 2009, 240 z 2009, 256 2010, 179 z 2016 a 186 z 2016. Ďakujem pekne. Dám hlasovať. Kto je za takýto návrh uznesenia dnešného zastupiteľstva? Ďakujem. Niekto proti? Zdržal sa? Ak nie, konštatujem, že schválili sme uznesenie 15. zasadnutia mestského zastupiteľstva v Giraltovciach. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, ďakujem za účasť na dnešnom zastupiteľstve a ďalšie zastupiteľstvo v marci. Ďakujem.